S námi ve studiu je rodák z Bratislavy, dnes v podstatě Pražák Meky, je součástí československého popu od roku 1977 a svoji kariéru začal písničkou Úsměv. A úsměv z tváře mu rozhodně nezmizí, když mu řeknete, že se poletí do Londýna. Ano, když mu uděláte dobrou anglickou snídani. Ano, když mu odhalíte doposud nevydanou písničku legendárních Beatles. Aha. Když ho pozvete na svůj večírek a dobře mu zaplatíte. Když mu pochválíte jeho novou písničku. Když ho pozvete do rádia Impuls, které se na svoje posluchače usmívá už řadu let, nebo když zahraje na českém mejdanu s Impulsem v pražské O2 aréně. A nebo když mu prozradíte, že jeho koncertní turné Road to Abbey Road je beznadějne vyprodané. Tak to je všetko krásne, to, čo som si teraz vypočul, ale zaujíma ma jedna vec, kde je tá nevydaná skladba skupiny Beatles. Já jsem si říkala, že na tom se zasekneme. Budeme nad tím teďka rozjímat a pustíme si první písničku. Dobré ránko. 16. září Praha, 18. září Ostrava, 20. září Bratislava, to jsou 3 koncerty v rámci turné Road to Abbey Road. Pozvěte mě a posluchače, ať se máme na co těšit. No áno, blíži sa, to ste ma vyplašili, to sa fakt blíži, ale našťastie sme pripravení. Ja som sa vrátil teraz z Bratislavy, videl som sa včera s Marikou. Marika sa pripravuje seriózne na tie svoje bloky, lebo Road to Abbey Road je jedna vec, na čom to celé vzniklo, tá myšlienka sa opierala o posledný album a celý môj vývoj, vrátane tejto pesničky Catherine. To je neuveriteľné, že sa to stále hrá. Ja som to v prvej polovici 80. rokov púšťal Katke do sluchadla. Že Catherine, čo ty na to? Zložil som skladbu. A je to pre mňa, priznám sa, strašne príjemný pocit v roku 2016 to počuť v éteri. To som si vtedy nemyslel, lebo som si ešte nevedel predstaviť ani rok 2000. Ale odbočil som a hovorím, že tie koncerty sa naozaj už blížia a my sme stále pripravenejší a naozaj to vyzerá, že sa to uskutoční. Až budeme nejpřipravenější. A tešíme sa na to. Tak paráda, vy koncertujete od konce 70. let 20. století. Máte pamatováka na publikum? Dá se třeba říct, kde jsou fanoušci nejlepší? Ja si myslím, že je to vždy tak, je to vždy takmer rovnaké, keď je dobrý zvuk napríklad a keď sa darí, tak tí ľudia reagujú, či to je na východe Slovenska alebo niekde pri Plzni, plus minus rovnako. A když nic neslyší, tak sa na vás tak vyvalene pozerajú a ja preklínam zvukára. Ale to sa nám v posledných dobách už nestáva, lebo máme stále kvalitnejší zvuk aj svetla, takže keď sa dobre pripravíme, je tam hlas, sú tam interpretačné výkony a dobre to znie a pekne sa na to pozera, tak je to paráda. Většinou to všetko funguje. V úvodě jsme se bavili o nevydané písničce legendárních Beatles. My ji nemáme teda. Ale, ani já. Ale váš vztah k písním Beatles a legendárnímu nahrávacímu studiu v Londýně, ten je hodně silný. Setkal jste se třeba vůbec někdy s Beatles? Ja som sa stretol s Paul McCartneym a vidíte, bolo to tu v Prahe. Pred koncertom, ktorý tu on mal a nebudem tu hovoriť, ako k tomu došlo a komu som za to vďačný, pretože by som sa opakoval, ale toto sa mi podarilo a potom som sa zúčastnil na jednej skúške opäť v Prahe ako jediný človek, ktorého na skúšku pustili, že to je taký najväčší blázon toho pustiteľa. A mám taký pocit, že tak nejak to vybavovali a ja som sedel sám na skúške, keď Ringo Starr pripravoval svoje vystúpenie, takže takýmto spôsobom som sa dostal do blízkosti. Si se štrejchl o ty Beatles. No. A o čem byste si třeba dneska povídal s Johnem Lennonem? I toho by som sa bál, lebo John Lennon bol taký, že mal rôzne nálady. Ja viem len to, že by som bol strašne šťastný, keby to dopadlo dobre. Řeč je nejenom o koncertních vystoupeních, ale taky o životě a vůbec o hezkých věcech. Pronásledoval tě někdy Meky šílený fanoušek nebo faninka? Tak tu i tam sa mi to stalo, ale nepamätám si nič traumatizujúce. Teraz mi nič také nenaskočí, predsa len. A existuje věc, o které si ještě ve svých rozhovorech nikdy nemluvil a chtěl bys to říct premiérově na Impulzu, něco jako 13. komnata Miroslava Žbírky? Tak teraz sme tu mimo mikrofónu hovorili o tej diaľnici do Bratislavy, že keby tam niekto mohol zvýšiť tempo,
lebo ja tam idem a na ľavej strane je zavretá, nikto tam nie je. A po 5 kilometroch tam stojí taký chlapík a zamyslene čumí do asfaltu. A koľkokrát som chcel zastaviť a spýtať sa ho, viete, že toto trošku ako ma teraz napadlo, lebo včera som došiel z Bratislavy a to idete z pruhu do pruhu stále. To je úplne neuveriteľná diaľnica. Áno, pripomína mi to for jedného chlapíka, neviem, či som vám ho tu už nehovoril, ako ho zastavili na diaľnici a hovoria mu, človeče, vy nemáte diaľničnú známku. A on hovorí, no jo, ale vy nemáte dálnici. Nehovoril, aspoň tady u nás, ne, v ranním vysílání. Mimochodem, jak se ti líbí moje nová kolegyně Lenka Jurošková? My sa nevidíme poprvýkrát. My už sme sa videli. Ale tady v ranním vysílání, v ranní roli. Áno, to som pochopil, že je tu vývoj, ide správnym smerom, nemám k tomu čo dodať. Ano, a jako správná slečna začala vykat, tak nebyl by čas, snažím se to tak mírně naznačit, si podat ruce a aby jsme si tady v tom vysílání všichni ako poslucháči z toho veľa mať nebudú. Ale já jo. Áno, práve si podáváme ruky, tak ahoj. Ahoj. Lenka, Míro, v pořádku a budeme si všichni tykat. Mimochodem, já jsem si všiml tvojí obnovené spolupráce s Marikou Gombitovou. Hodně se to objevuje taky na sociálních sítích. Vlastně jste spolu kdysi začínali v kapele Modus? Říkám to správně? Tak. A dlouhé roky odmítala, vím, že spolu neděláme rozhovor poprvé, dlouhé roky odmítala a pak se to stalo. Jaké to je? No to je taký zázrak, pretože naozaj my sme posledný koncert odohrali so skupinou Modus v roku 1980. Potom sme mali zo pár televíznych vystúpení spolu. A teraz máme mať koncerty, ešte by som pridal aj Košice, ale v Prahe to začne a pokračuje to v Ostrave a ja som celý z toho taký, je to veľmi unikátna situácia, pretože po toľkých rokoch máme skutočne koncertne vystúpiť a možno aj preto sa na tom tak pripravujeme, že jazdím do Bratislavy a ešte trošku a ešte jedno slovo vypulírujeme a tak ďalej. A Marice Gombitovej chyběli fanoušci? A ja sa domnievam, že sa dostala do takej pohody, že skutočne to padlo na úrodnú pôdu, keď sme ju oslovili, či by neprišla na tieto koncerty a tým sa to líši od všetkých tých ponúk, ktoré som dával predtým, ktoré toto šťastie nemali. Takže a v jaké kondici je dneska chlap, kterému už bylo 60, ale na 60 vůbec nevypadá? Ja si myslím, že už sa to pomaly schýluje k jednej skladbe When I'm 64, pom, pom. Dobrý den, pane Žbírka, ptá se posluchač Jarda. Zkusil jste někdy nějaké drogy jako John Lennon? Tak ja si myslím, že John Lennon asi nie je na prvom mieste medzi tými, ktorí skúšal drogy, ale samozrejme túto skúsenosť mal. Ale ja som nikdy neveril tomu, že keď si dám to isté, čo John Lennon, tak natočím taký istý album ako Sgt. Pepper, lebo to je také naivné si toto myslieť, čiže nikdy som tomu neprepadol z tých dôvodov a keď to začalo byť u nás po tom 89. roku dostupné, tak mne to už bolo také, akože som si povedal, že už som to nestihol. Dobře, to je odpověď Miroslava Žbírky. Uměl by pan Žbírka zaspívat něco z dechovky? Samozrejme, že keby som sa to naučil. Ja ani nerozumiem tomu, prečo to je také zjednodušenie, že vždy, keď chce niekto niečo povedať akože pejoratívne, tak začne s dechovkou. Ja som mal kamošov, ktorí hrali v dechovce, ako, keď to má takto povedať, dýchari, klarinetista, saxofonista Miky mi teraz prichádza na to strašne dobrý muzikant, oni fakt hrali z nód ako blázni, čiže ja som sa nikdy na to nepozeral zhora na takéto veci a vedel by som sa to naučiť, ale neviem, možno som to niekedy aj v živote spieval v nejakej situácii, ale nenapadá mi teraz nejaký text. Spousta posluchačů se těší na tvoje koncerty, které jedeš. Každopádně my se těšíme na Český Mejdán s Impulzem, který se koná v říjnu. O tom taky bude řeč za malou chviličku. Každopádně ta otázka, jak se ti povedlo přemluvit Mariku Gombitovou ke společným koncertům, už tady zazněla. Ja ani neviem ako. Jednoducho položil som otázku, pretože sa mi to zdalo, že naozaj tento projekt je taký seriózny, mapuje všetky
všetky obdobia, ktoré ma doviedli až do toho Abbey Roadu, to začínalo naozaj so skupinou Modus a tak ma logicky napadlo, že keď robíme takýto koncert, kde prejdeme všetkými obdobiami a zaznejú tie základné skladby, že by bolo krásne, keby napríklad zaznela pieseň, ja neviem, v Slepých uličkách alebo Nespálme to krásne v nás s Marikou, a preto som položil túto otázku Marike, či by neprišla. Jediný rozdiel je v tom, že ona strašne prekvapila s tým, že áno. A ja, že čo? Moment, som asi zle počul, alebo ako. A naozaj to je tak, takže už sa to blíži a preto sa mi to podarilo, možno, že som nikdy neprestal veriť, že to je možné. Já jsem vybrala ještě jednu z SMS brány, básničku od Bači. Slováky my máme rádi, jsou to naši kamarádi, tak jak k ohni patří sirka na mejdan za Smirožbirka. Určitě tam taky přijdu, zaspíváš-li Atlantidu, děláš dobře svoji práci, zdravijou tě Moraváci a seš pořád synku v kurzu, je to slyšet na Impulzu. To je uveriteľné. Zdraví. Ja mám rád tieto jemnosti češtiny, že človek nejak tak zacíti, že odkiaľ to pochádza. Toto je veľmi pekné slovo. Zdraví by sa aj dobre spievalo. Jak sú koncovky, sú strašne dobre. Chcou a zdraví. To mi Peter aj vždy dával a on mi poangličtoval slovenčinu. A že on mi tam dával, lebo keď vyskloňujete slovo ako sen, tak dostanete snow. A snow je zároveň v angličtine sneh a tak a v bielom kvete to je snow. A on věděl, že to sa mi bude ľahko zpívat. Já jsem se vlastně tou básničkou trošku chtěla dostat k tomu mejdanu v O2 aréně 15. října. Pořádá Radio Impuls Český mejdan. Kromě Mekoušberky zahrají Michal David Činasky, No Name, Janek Ledecký, Jelen a tak dál. Jak se těší Meky? No tak to je ďalšia z vecí. Tam je to našťastie po tom, čo ja budem mať tie 4 veľké koncerty, tak to už budeme ako dúfam, že si to nacvičím poriadne a tam taký blok a len to sme tiež nikdy takto v hale nerobili. Ešte takéto podujatie a tam to bude sa zaujímavé tým, že je nás tam pomerne veľa. No to teda. Tak ide o to, aby každý vždy dobehol na pódium, lebo jak je nás veľa, tak my sa zadebatujeme v šatni. A ja občas idem za kolegom a hovorím mu, už si byl. A co plánuješ lidem zaspívať? No to ja sa domnievam, že tam bude taký, každý bude mať tú esenciu tých najpodstatnejších skladeb, poviem to takto, že ťažko by som asi odišiel z pódia, keby nebola Atlantida. No to teda. A takéto songy, takže budú to tie základné stěžejní. A bude i nejaké překvapení? Možno, že prekvapím tým, keď najednou uklouznu, nebo... To snad ne. Ne, ja sa domnievam, že každé také vystúpenie má ešte aj, to je správna otázka, má vždy niečím prekvapiť, ale keby som to tu teraz povedal, tak je po prekvapení, takže žiaľ, toto nemôžem prezradiť. Dobře. Rád zpíváš o rodině. Tvoje dcera z prvního manželství je Denisa. Denny, ale som ja presadil Kamilovi Petra. Tvoje druhá žena je Katka, to je tady ještě pustím ukázku. Tak. Takže můžeme se těšit na nový single s dívčím jménem Linda, nebo bude o zdatném muži Davidovi, což jsou tvoje děti? Existuje pesnička Linda a je na albume Samozrejmý svet, to je taká zašitá skladba. Je zašitá. Áno, je to. Já jsem včera probíral tvoji diskografii a nikde jsem Lindu nenatrhl. Áno, na albume Samozrejmý svet je taká pesnička Linda, ktorú mimochodom Laci Lučenič veľmi dobre zaranžoval a dobrý text napísal Jožko Urban. Poslechneme. Jak se tvoje děti dívají na tvoji tvorbu? Poslouchají někdy? Objevil si někdy? Môj syn, ktorý zásadne začínal ako rocker, ten jedine, kedy ma napomenul v živote, si pamätám, keď sme sa fotili pre nejaké noviny a ja som nahodil taký svoj tradičný pohľad a on hovorí, co děláš? Ja hovorím, nič, že rocker sa nemá usmívať. On bol taký vážny ako už od malička bubeník a teraz ako prechádza takým, že sa mu rozširuje ten obzor a tak ďalej a ja mám u neho veľmi dobré postavenie, lebo tým, jak ja som vždy všetko zbieral, tak on u mňa všetko nájde. Punk, Frank Zappa, nové veci, ja neviem, Christine and the Queens, alebo a stále to u mňa nachádza
A vlastne ja som ten, a to musím povedať, je to také povzdychnutie až, ktorý ho upozorňuje na to, čo je v charts. Lebo on žije mimo charts. Mimo hitparády. A ja musím vždy prísť a povedať mu, čo je v charts, čiže ma nikto neodbremenil a stále to mám ja doma na starosti. Že UK charts, čo sa deje. A ty si taky vychovával spoustu lidí, náš 74. silný ročník v pořadu Rytmik, ale k tomu se zase dostaneme někdy jindy. Tam se taky provázel hitparádou mimochodem. Takže k těm hitparádám máš silný vztah. Ať to všechno dopadne, ať vyjde turné. Uvidíme se na českém mejdanu Meky a díky za návštěvu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a zase dovidenia na budúce. Budem sa tešiť. Do počutia.